Čaute, tu je Sprix. Ja vás vítam na singleplayeri. A dneska budeme tak trocha ťažiť. A už máme nejaké to brnenie, irony nejaké. Ale ne, dneska nebudeme ťažiť, dneska budeme stavať. Len som proste zapol single player a bol som v doloch, tak som troška začal ťažiť. Už ideme. No, rýchlo. A našiel som nejaké diamanty, 4. Už máme 8 diamantov. Tak, ideme tuto hore, počkajte. Musím sa rozbehnúť, tak, super. A ja si s dovolením dám hranočeky, lebo som robil sám, originál. To je dobré. Ňam. Ale trocha sa mi pripálili, lebo keď som dotočil, tak som zistil, že mi horia hranolky. Ale inak sú dobré. A už tento sklad pomaly máme dokončený. Teraz keď sa nám vypáli, počkajte, už si rovno môžem urobiť nožničky. A máte listy, počkajte, tu nemám listy. Mne sa zdalo, že som už stažil, ale sa určite tak, ideme na to. Ostrihame. Počkajte, ja nechcem práve, že tie jungle to vyzerá hnusne. Musím to strašne rýchlo strihať. Ale to je také super, to je lepšie než všetkým super. Máme aj nejakú tú trávičku, aj lianu. Fajn. Tak toto vyberáme. Tak. Keď máme 3 staky, tak to nám bude stačiť. No, pomaly. Ešte tak. No dobre, už máme možno ešte 4 staky. No dobre, ideme. Dneska som chcel tak dokončívať nejaké tie veci. Napríklad aj ten sklad musíme dokončiť, ten možno tiež, no ten dokončím tiež dneska. Než to stihnem v nejakých 11 minút. Takto. Nevadí. Tak to máme. A
pekné, mne sa to tiež ľúbi. Neviem ako vám. Tak. Tak, toto máme už dokončené. Ideme teraz hore. Tak. Tuto, keď budem na to všetko rozrastené, tak tam chcem taký veľký most, tak to pôjde ešte most odtiaľto, tam budú také obrovské schody a tu pôjde taký pekný most, toto tiež spravím, taký jak most, lenže z tej, viete akej strany, a tak. Počkajte, jak sme sem prišli, tak to už len, Háčky sú dobré, aj keď sa mi trošku prihoreli, aj tak sú dobré, takže sa ideme vyspať. No. Dobre, lak. Tak. Super, už máme na prílbu. Toto patrí sem. Raz, dva, tri a urobíme si diamantový pickaxe. Raz, dva. Takto. Tak. Pekný. Aj mi sa páči. A raz, dva, tri. Takto urobíme kýblik s vodou. Ne, do prdele. Prečo robím kýblik s vodou, keď to mám akurát v svojom. Poď. Tak, dobré. A môžeme ísť. Tak dúfam, že hneď nájdeme hlavu. Mám nejakú hlavu. Už neviem, či mám niekde hlavu. Ani fajn. Tak ideme. Tak. Jau. Mám štípanec na nohe a tak svrbí jak svička. A ten enchanting, vlastne tu máme hlavu, keď toto vykúpené. Poď. Dobre. Musím začať. Takto. Počkaj, teraz neviem, či pod týmto, je. Bim. A tuto, jasné, bim. A ešte tu je, jasne, bim. A teraz neviem, áno, aj tam je určite bim. Ja sa bojím, že tuto keď pôjdem, tak ma to zaplaví to lava, ale nevadí. Počkej, tak tu dáme vodu. Tak. No, kopca rýchlejšie. To tak dlho trvá ten obsidián. Nechápem prečo. Viem, že to stuhnutá láva, ale... Počkaj, tuto bude láva. No. Tak. 4 potrebujeme. 4. Tak, no. Pozrite, jak sa namáha ten pickaxe. Koľkokrát musí do toho kopnúť. Počkať. Ešte tu. Ja som to vedel. Už máme 2. Veľký pokrok. Ťažký pokrok. Super. A teraz neviem. Dobre, pohodičke. A tu bude náš 4. obsidian. Tu ma trocha boli pracka. Ale držím shift. Poď. Super. Tak, ideme hore. Dneska si vyrobíme enchant.
Ale krabičky nemáme. Krabičky. A rovno si ten enchant prehodíme na pickaxe a aj naše brunko. Na chestplate a na boty. Na boty dúfam, že padne feather falling, ale to skôr len protection. A protection padne určite na chestplate. Projectile protection nemáme šancu. Teraz som si trocha odľúbol. Dúfam, že ste to nepočuli. Počkaj, mám tu kozu. Nemám do prdele. Ani šľúbky nemám, takže toto si necháme už na budúci diel. Ja sa pokúsim naťažiť nejaký ten sugarcane aj kožu.